Čaute, ja som CrazyPigSK, ja vás vítam u môjho úplne prvého let's playu. Dneska budeme hrať Minecraft a tak ja som si túto hru vyberal, lebo si myslím, že je to dobrá hra a že by vás to mohlo baviť. Takže my si tu, už proste môžeme ísť na to, sa vrhnúť, sem čo ja viem, ako to bude, dáme lo. To budem vedieť, čo to je, nebojte sa. LP, takže tak. Áno, viac nastavení sveta si nebudeme dávať. Zapnuté, samozrejme. Zapnuté. A tak vytvoriť nový svet. No, už sa to generuje. V tomto videu chcem ešte pozdraviť moju sestru Maťku, bratranca Tomáška, nejakých let's playerov, ktorých som pozeral. To bol Synecek 11, Santa Mirka, Gogo, to neviem čo bolo. OK, a potom Gogo a tak. No to je úplne super spam proste na strome, hej. To nám tu dá asi meherný damage. No hej, ale je to v pohode. A tá truhla je tu, hej, takže a tak, a chcem ísť proste pozdraviť akáciové drevo, to sa mi tak páči. Takže truhlu tiež zoberieme, lebo ja to tak vždycky robíme, keď hrám. Takže keď vám to vadí, môžeme začať nový svet a to urobiť inak, ale ja myslím, že tak je tu dobre. Tu máme hneď aj ovečku, teba si asi zabijem, ale asi si vytvorím meč. Shift. Takže crafting table, teda pracovný stôl, je to po slovensky, pracovný stôl. Rúžový kríček, ten sa mi páči. Takže už idem na tom. Crafting. Styky už máme, to je dobré. Tak a my začali iba drevený, lebo kamene mám. Však vidíte, nie ste slepí. Jako ja. Jako vtipný. Jakože vtipný, chápete, ne? No nič. A čo? Ja som taký vôbec. Ovečka. Ty si sa tam jako, prosím ťa, dostal, mi povedz. Co je? Svinucha. Ty kokos, to ja tu nič neurobím v tomto diele normálne, to je hrozné, toto part 1. Part 1 bude failový ako šľak, takže sa za to nehnevajte. Poď ovečka, zomri a daj mu von. Dáš? Ty si... Tak, a kde je tá tretia? Ale houbis od tému, kde je tá ďalšia? Ježiš, to je teren koza. No viem, že v Minecrafte kozy nie sú, ale zle by to nebolo. Aspoň by sa s ním dostávalo mlieko. No, poď. No a ty si pekne zležeš dole, akože to nemyslíš vážne. Kde je tá ovca? Ja sa asi zabijem. No, som to nemyslela tak vážne, ale dobre. Poď, zomri. Takže, crafting. Ježiš, kromp. Poď. No, crafting si položíme a ja myslím, že viete, čo idem robiť určite. Tak, na našu postielku, aby sme sa mohli vyspinkať, keď bude noc. Lebo ja som veľmi unavený. No ako nie v skutočnosti, ale tu áno. Takže teraz si chcem nejaké miesto vybrať, akože na náš domček. Ja to tak vždycky robím a potom v ďalšom diele part 1 si ho aj postavíme, takže sa môžete tešiť.
No toto tiež nie je zlé miesto a takže tuto bude ešte si idem hlinu zobrať, lebo tam to nie je, no vlastne netreba, tam aspoň nemusím kopať tu, takže ušetrím si robotu, aj keď nie, no hej, ušetrím si nástroje. Takže, keď ma zle počujete, prepáčte, lebo sa nejako strašne oťahujem od toho mikrofónu, neviem prečo, prepáčte. A takže ja by som sa s vami už rozlúčil a pekný zvyšok dňa. Čaute.